Dobrý večer, priatelia, vítam vás na kanáli Pohorák s Peťom. Keďže máme už rok 2025, tak v nasledujúcich minútach vám predstavím top 8 výletov v roku 2024. Tentokrát ich nebude 10, pretože som mnoho času trávil v Českej republike, ale sľubujem vám, že následovných 8 výletov v rámci Slovenskej republiky bude stáť za to. Vidím, že ste už nedočkaví. Pohodlne sa usaďte, priatelia, a štartujeme. Prvý výlet nás zavedie do pohoria Považský Inovec a ocitneme sa na jeho hlavnom hrebení, teda v jeho najkrajšej časti Marhát Inovec. Túto trasu môžete začať buď v Nitrianskej Blatnici alebo v Mníchovej Lehote. Osobne som začínal v Mníchovej Lehote, aby som si najskôr vytrpel ten stupák 700 výškových metrov na Inovec. Zastaviť sa môžete na chate pod Inovcom, občerstvíte sa a potom šlapete ďalej na Inovec, kde je vyhliadková väža. Bohužiaľ, stromy sú stále vyššie a vyššie, čiže výhliadok je menej a menej, preto treba utekať do Pohorského Inovca, kým tie výhľady ešte sú. Keď sa posúvate ďalej po hrebení cez Krželnicu, Jankovú, Rafajovú Kôtu, sú tam výhľady, ktoré tiež už postupne zarastajú, ale príroda je tam fakt krásna. Odporúčam sa zastaviť na útulni Izba, kde môžete poprípade prespať, keď už nemáte síl, ale ja z môjho pohľadu odporúčam pokračovať ďalej na Panskú Javorinu, kde nájdete úžasnú rozhľadňu, ktorá ponúka famózne výhľady na množstvo slovenských pohorí. Biele Karpaty, Strážovské vrchy, Vtáčnik, Veľká Fatra, Tribeč, Malé Karpaty. Úžasné, pričom z tejto rozhľadne máte západ slnka, východ slnka a keď spíte priamo na rozhľadni, teda nespíte tu, keď je búrka, to sa neodporúča, ale pokiaľ nie je búrka a ste na rozhľadni, tak nemáte ďaleko na východ slnka, iba vstanete, vidíte zo pár schodíkov vyššie a máte nádherný východ slnka. Čiže tuto odporúčam prespať, no a na druhý deň pokračujete smerom na Bezovec. Tie bezovecké lúky, to patrí k tým najkrajším častiam celého Považského Inovca. Občerstviť sa môžete v penzióne Bezovec, ktorý má perfektný personál. Prechádzate cez Bezovec, máte nádherné výhľady na tie lúky nad Novou a Starou Lehotou. To je pre mňa asi to najkrajšie miesto celého Považského Inovca. No a potom frčíte postupne, tam už tých výhľadov je postupne menej a teda frčíte smerom na Marhát, ktorý je tiež nádherným kopcom, pretože tam je veľmi pekná rozhľadňa, ktorú ponúka opäť famózne výhľady a dokonca z tejto rozhľadne vidíte aj celú tú trasu, ktorú ste vlastne za tieto 2 dni prešli. A z Marhátu už potom postupne iba klesáte dole do Nitrianskej Blatnice. Dá sa ten hrebeň ťahať až do Hlohovca, ale tá časť už nie je taká zaujímavá ako tá, ktorú som vám teraz predstavil. Druhý nenáročný výlet na dedečkovú chatu by som odporúčal každej rodine, ktorá miluje turistiku. Ako začiatočný bod si zvolte Pohansko, alebo inak povedané sedlo Vagnár, kde môžete parkovať buď za poplatok, alebo zadarmo. Dá sa zatiaľ aj. Z parkoviska nasledujete žltú turistickú značku, pričom odporúčam zabočiť na vrch Krajčovo, ktorý zase ponúka takú inú perspektívu výhľadov na toto okolie. Z Krajčova sa následne pokračuje na dedečkovú chatu, ktorá ponúka nádherné prostredie, ale na to, aby ste mali ešte krajšie výhľady na Nízke Tatry, odporúčam zajsť trošku do kopčeka vyššie a tam sa vám ukážu nádherné výhľady teda na celý hlavný hrebeň Nízkych Tatier, pričom je vidieť aj tá Kráľovoholská časť, aj tá časť Ďumbierská a súčasne sa vám potom odkryje výhľad aj na celé pohorie Poľana. Čiže okolie dedečkovej chaty je nádherné a keď budete inak pokračovať na tú dedečkovú chatu od toho Pohanska, tak chodí tam mnoho mamiček aj s deťmi v kočíkoch, čiže nie je žiadny problém si zobrať kočík a môžete kočíkovať dieťa až priamo na chatu a naspäť. Trojka patrí Veľkej Fatre, ktorá patrí stále medzi moje také srdcové pohoria. Táto turistika bude mnoho ľuďom veľmi známa a je to jednoduchá turistika zo Smrekovice na Rakitov, ale zahrnul som tento výlet do top 8 2024 pretože sme chytili nádherné počasie, aké sa dalo chytiť, asi to najkrajšie, ktoré sa chytiť aj dalo. Bolo krásne jesenné teplé počasie, bola nádherná azúrová obloha a do toho nejaký ten sneh, čiže ideálny kontrast. Nádherné výhľady až na Tatry, jednoducho my sme sa vtedy užívali a v rámci tohto víkendu prebiehal aj najvyššie položený outdoorový festival Smrekfest a tento výlet na Rakitov sme si dali ako takú pohodičku, taký relax a myslím, že sme spravili veľmi dobre. Čiže keď chcete niečo také menej náročné,
Zájdete si na Smrekovicu a odtiaľ sa prejdete iba na Rakitov a naspäť. Ono to vôbec nie je veľká vzdialenosť, možno nejakých 10 km, so stúpaním možno do 420 metrov, čiže úplne v pohode. Ale tie výhľady z Rakitova, priatelia, poviem vám, že to je nádhera a je to jedno z toho čo môžete na Slovensku skutočne aj vidieť. Priatelia, pro 3 perfektných turistikách teraz sadnime na bike, predsa zmena je život. Čo poviete? V nasledujúcich minútach budem hovoriť o nie jednej trase, ale o viacerých trasách, ktoré organizuje Grupeto Cycling Team Bratislava v rámci sezóny. Čiže táto výzva začína niekedy v apríli a končí v septembri, pričom máte na výber 6 trás a jednu bonusovú. Ak náhodou jednu z týchto 6 trás vynecháte, môžete si ju nahradiť bonusovou. Tieto cyklotrasy sú v Bratislavskom kraji a súčasne idete aj do Rakúska na tie perfektné asfaltky. Ideálnym typom bajku je na to cesťák, ale súčasne aj gravel. Cyklovýzva je perfektná v tom, že prinúti toho človeka sadnúť na ten bicykel minimálne raz za mesiac a trošku si zlepšiť kondíciu. Za mňa je to super, čekujete sa na nejakých checkpointoch cez mobilnú aplikáciu, je to veľmi motivačné a za mňa je to úplná pecka, odporúčam to každému z vás, čiže keď ste niekde z okolia Bratislavy, tak si pozrite Grupeto Cycling Team a tam máte túto cyklovýzvu pre rok 2025 a verte tomu, že táto cyklovýzva vám ponúkne toľko zážitkov a toľko krásnych miest a toľko krásnych kilometrov na bicykli, že to skutočne v konečnom dôsledku, priatelia, oceníte. Na bicykli ešte chvíľku zostaneme a presunieme sa z Bratislavy priamo do Komárna na južné Slovensko, kde vám predstavím 2 perfektné akcie. Prvou akciou je Picobike Marathon, ktorý sa koná každý september a môžete si prejsť 2 také základné trasy, čiže trasu pre cestné bicykle a pre gravel bicykle alebo MTB bicykle. Ja som si obidve tieto trasy prešiel v rámci tohto a minulého roku a poviem vám, užil som si to fakt naplno. Celkovo tá atmosféra tohto maratónu je taká domácka v Ápali reštaurácii a Kamil, ktorý organizuje celé toto podujatie, tak je super týpek, čiže keď ste neboli na Picobike maratóne, určite sa zastavte a keď máte dobrý čas, tak môžete vyhrať aj takúto veľmi peknú medailu. Mne sa to podarilo. Druhé podujatie je podujatie, ktoré sa už nekoná v nejaký deň, ale ho môžete prechádzať v rámci hoci ktorého dňa v roku. Jedná sa práve o komárňanskú stovku s tým, že tam keď prechádzate trasu, tak vždy si čekujete nejaké checkpointy. Keď máte všetko čeknuté, tak môžete vyhrať napríklad takúto krásnu bronzovú medailu. To je konkrétne za 100 km trasu a pre bežných smrteľníkov tu máme, nazvime to, že ešte tú 200 km striebornú trasu, ale to už sú také ramovačky potom. Čiže aj komárňanská stovka je perfektné podujatie. Vyberiete si, kedy chcete štartovať, zaplatíte nejaké nevysoké vstupné a jednoducho odštartujete, čeknete sa na úvodnom checkpointe pri Picobike predajni na Mešťanskej ulici v Komárne a môžete si túto 106 km trasu užiť naplno. Je to super, priatelia, obidve tieto trasy a teda podujatia vrelo odporúčam. Bicykel zatiaľ necháme stranou a vrátime sa späť ku turistike, pričom stále zostaneme v Nitrianskom kraji a pozrieme sa do zoborskej časti Tribeču. Trasa, ktorú som si prešiel v rámci mája, bola perfektná. Začiatok je v obci Podhorany. Vyštveráte sa žltou značkou na Meškov vrch, ktorý už vám ponúka nádherné výhľady. Držíte sa hrebeňa, štveráte sa na Zobor, pozriete si perfektnú pyramídu. No a keď pokračujete ďalej zo Zoboru, tak odporúčam vám aj neznačené kopce, ako je Perpác a Haranč, ktoré ponúkajú tiež veľmi pekné výhľady. Ide ku ním vždy vychodená cestička, čiže nemôžete netrafiť. No a keď pokračujete potom ďalej od Perpácu a Haranču, tak takým príjemným spestrením tejto trasy je lúka pod Žibricou, ktorá je z tejto lúky neskutočne fotogenická. No a ten stúpak na tú Žibricu je troška príkry, ale keď si párkrát zastavíte, tak sa to dá zvládnuť. Žibrica samotný vrchol neponúka výhľady, preto si treba zísť trošku nižšie, kde nájdete takú perfektnú hojdačku, kde sa môžu decká pohojdať s nádherným výhľadom na tento hrebeň zoborskej časti Tribeču, pričom vzadu vidíte Zobor, čo je nádherným miestom. Ďalej zo Žibrice je to trošku taký padák dole, keď je mokro, je to trošku horšie.
Dá sa to nejako prežiť a po cyklotrasách sa neskôr dá dostať ku rozhľadni Hôrka, ktorá je nad Podhoranmi, kde sa vlastne aj štartuje. No a táto rozhľadňa ponúka tiež veľmi pekné výhľady. Síce nie je v takej vysokej nadmorskej výške, ale tie výhľady jednoznačne stoja za to, kde napríklad vidieť aj celý ten masív Živrice, ktorý ten pohľad teda na túto Živricu fakt stojí za to. A trasu potom finišujete v Podhoranoch, kde z hôrky vlastne zídete iba po modrej turistickej značke. Celá táto trasa je skvelá, ja som to šiel v máji, mal som také počasie tesne po daždi, čiže ten les mal takú inú mystickú atmosféru a stálo to za to. Ale aj v rámci takého bežného letného dňa táto turistika je príjemná, nie je úplne náročná, čiže užije si to, myslím, že každý taký priemerne zdatný turista. Pohoriu Tribeč ostanem ešte chvíľku verný a tentokrát sa pozrieme na dve perfektné miesta aj pre rodiny s deťmi, pričom prvá je Zubria Zvernica a druhé miesto je vrch Člnok, ktoré sú od seba skutočne iba kúsok. Zubria Zvernica je ideálnym miestom pre rodiny s deťmi, ako som spomenul. Nájdete tu občerstvenie, keď ste smední a hladní, nájdete tu menšie detské ihrisko pre vaše ratolesti, ak máte chuť sledovať zubry. Je tu na to vytvorená, nazvime to taká rozhľadňa a súčasne tu prebieha aj krmenie zubrov. No a v neposlednom rade okolo celej Zubrej Zvernice vedie naučný chodník a počas tohto naučného chodníka natrafíte na Putifarovú hrušku, kde sa Putifar ako praotec slovenských zubrov rád zdržiaval. Čiže ako vidíte, toto miesto je perfektné na taký relax pre rodiny s deťmi. Určite sem zájdete, keď ste tu ešte neboli. No a kúsok ďalej po ceste sa dá výjsť na vrch Člnok, pričom parkovanie je rovno pri prístupovej ceste pri červenej turistickej značke a vrch Člnok je taký malý vršok, ktorý má niečo cez 400 výškových metrov, ale ponúka nádherné výhľady z vrcholových skál a dokonca sme tu zastihli aj pána z klubu slovenských turistov, čiže z lokálneho klubu z nejakej dediny dole a spomenul nám, že sa tu plánuje postaviť rozhľadňa pre ešte krajšie 360 stupňové výhľady. Čiže Člnok je perfektný, Zubria Zvernica tiež, čiže tieto dve miesta, priatelia, odporúčam navštíviť a budete, myslím, že nadšení. Priatelia, poďme na súťaž, pretože ste určite nedočkaví, čo môžete vyhrať a aká je súťažná otázka. Preto sa pýtam, aký výlet vás najviac zaujal, ktorý som uverejnil na mojom YouTube v priebehu roku 2024? Pouvažujte a odpovede mi píšte dole do komentárov a výhercu vyberiem na základe žrebovania, aby to bolo spravodlivé. No a o čo budeme súťažiť? Sekundička. Súťažiť budeme o tento personalizovaný hrnček Pohorák s Peťom, pričom na jednej strane je logo Pohorák s Peťom a na druhej strane sú turistické topánky. Tento skvelý hrnček do súťaže venovala moja odberateľka, za čo jej veľmi pekne ďakujem. Priatelia, a teraz späť do videa. S posledným výletom sa vrátime späť do sedla bicyklu, pričom si prejdeme Oravskú cyklomagistrálu, ktorá oficiálne začína v Ružomberku a končí v sedle Demenova. My sme začínali v Ružomberku v piatok, chytili sme strašnú premávku, čiže po kvačani sme si to s Milošom absolútne neužili, ale obrad prišiel v Kvačianskej doline, ktorá na bajku bola úžasná. Občas to bolo hodne do kopca, ale zvládli sme to, užili sme si tú nádhernú prírodu, prebajkovali sme cez huty, z hút bol nádherný zjazd do Zuberca, následne za Zubercom smerom do Oravíc, žiadna premávka, krásne lesy. No a potom tento deň sme zakončili priamo vo Vitanovej na takom peknom ubytku. No a na druhý deň sme pokračovali potom ďalej nad Vitanovou, už sme mali nádherné výhľady na západné Tatry, to vám poviem, že to stálo za to. Zišli sme neskôr po perfektnej cyklotrase, predpokladám, že asi novo vybudovaná, do Trstenej. Z Trstenej sme potom pokračovali okolo Oravskej prehrady, to bola bomba. No a od Oravskej prehrady sme postupne cez Zákamené začali stúpať až ku Oravskej Lesnej. Nebolo to stúpanie nejaké extra náročné, že v pohodičke, akorát to bolo trošku dlhé, ale pohoda. No a z Oravskej Lesnej trošku Rokopčeku a sme sa ocitli vlastne v závere v sedle Demenová, kde sa dá výjsť aj na rozhľadňu, čiže odporúčam, keď už ste tu, tak si sem hore vidíte. Čiže toto je to oficiálne ukončenie, no ale odporúčam vám, že nevracajte sa naspäť do Oravskej Lesnej, ale pokračujte ďalej smerom na Kysuce
a prejdite si smerom okolo nádrže Nová Bystrica a ukončíte trasu napríklad na Vychylovke. A my sme spali na chata Vyhňa na Vychylovke. Pani majiteľka, skvelá žena, milá, okolie je krásne, ubytovanie je perfektné, čiže chata Vychylovka odporúčam všetkým. No a z chaty Vychylovka potom si vám bajkujete smerom na nejaké najbližšie miesto, kde môžete sadnúť na vlak. Oravskú cyklomagistrálu vám, priatelia, veľmi odporúčam. Ten úvod je trošku horší, to je pravda, ale potom si to užijete fakt naplno, ako sme si to užili aj my. A ten výlet, tuším 3 dní, stojí fakt za to. Priatelia, mega rýchlosťou sme sa prepracovali až ku záveru tohto videa. V rámci týchto pár minút som vám predstavil 8 top výletov, ktoré som si nesmierne užil v rámci tohto roku 2024. Našli ste tu aj ľahké výlety pre rodiny s deťmi, aj trošku ťažšie výlety, čiže iba na vás, aký výlet si zvolíte a kedy vyrazíte. Hlavne zbalte sa, vyrazte a nesete doma, pretože iba na horách sa človek cíti skutočne slobodný. Veľmi pekne vám ďakujem, priatelia, že ste toto video dopozerali až do tohto momentu. Veľmi ma to teší a budem veľmi rád, ak ma podporíte do budúcna, či už odberom YouTube kanálu Po horách s Peťom, prostredníctvom členstva, Ko-fi, Patreonu. Možností je plno. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a my sa potom uvidíme na budúce pri nejakom ďalšom videu. Turistika, cyklistika, zaujímavý rozhovor a prajem vám príjemný zvyšok tohto večera. Ahojte.